Bolo dobre? Výborne, ďakujeme veľmi pekne, boli sme nadšení. No, takže Všetko bolo OK. tak budete voliť Fica zase. Asi áno. Áno, až do smrti. Prečo Až do smrti, nie? nie? Zaslúži si Tak to. budete voliť Fica až do smrti, nie? Áno. A koľko máte rokov? To je málo. 80. 80, tak to už dlho nebude trvať, nie? A vy koľko máte? Opäť menej. Opäť máte 75? Tak, No 80, no tak dobre, tak ešte pár rokov tu budete. 155. No, takže takto to bude. Tu ešte sa bude musieť táto generácia vymeniť, pretože to je beznádej. Pre mladých ľudí je to beznádejné. Pretože títo budú voliť Fica až do smrti, že? Tak. Takže nech žije smrť. Ďakujeme, dovidenia. Dobre, ďaká. No tak hovorí, že až do smrti budeme voliť Fica. A vy? Budete voliť Fica až do Ale smrti? veď prvého života, však to áno. No tak áno, tak preto Áno, tak hovorí, nech žije smrť. dlho žijeme. Preto pre mladých jediná nádej je vaša smrť. Pretože keď vy starí vymrete, potom mladí môžu niečo... No prepáčte, aký starý? No kde starý? No. Možno, že ste starší odo mňa. Ja mám 66. No však áno. Ale ja Neberme to Fica zlo. nevolím. Ja Fica nevolím. No, preto A hovorím. prečo nevolíte? Pretože- Vy ho zbožňujete. Pretože táto banda musí musí obnoviť Československo. A vy ste čo? Keď neobnovíme Československo, Ale dobré, a vy ste čo, prosím vás pekne? ľudovasky. A to čo toto? Indime. Ja som robil video. Ale dobre, no, tak ale nerobte to. Dobre, takže jediné smrť. Tam chodte kampaň s tým Matovičom. Dobre, nie Matovičovi, fuj! Matovič, to je najhoršie, čo môže byť. Dajte pokoj. To je horšie s Ficom Matovič. No. No. To krásne bolo, čo? Ako bolo? Dobre. Áno. A koho budete voliť? Fica? Fica až do smrti, že? Áno. Takže Fica až do smrti bude voliť. No, takže a koľko máte rokov? Veľa. No tak tá smrť nie je ďaleko, čo? Ne, tak, už je blízko. no, takže toto je jedna radosť. Smrť je blízko. Dobre, ďaká. No tak vidíte, takže jediná nádej je, že smrť sa blíži. Toto je jediná nádej našej mladej generácie, že jedine smrť vyslobodí. Takže aj vy budete voliť Fica až do smrti, nie? Áno. Áno, ďalší, dobre, no toto áno, tak až do smrti Fica voliť, dobre. A koľko máte už rokov? 77. No, tak to smrť už sa blíži, nie? Dobre, výborne, dobre. Tak všetko najlepšie, až do smrti. No, vidíte, ale vy, no, takže až do smrti voliť Fica, no. No a tuto sú nejakí pre hrobára, no, idem pozrieť akých hrobárov. Dobrý, takže ako bolo? Dobre. Takže, koho budete voliť? Fica? Nie, no, samozrejme. Až do smrti, že? Až do smrti. Dobre, a ktoré? No. 18 za Ale aj vy budete voliť Fica až do smrti, No tak nie? určite. No tak dobre. Ale to je to, že keď všetci vymrú, tí, ktorí volia Fica, potom už iba Kolár Kotleba tu ostáva. Takže budú voliť Fica až do smrti. No. Toto je piči. Toto je totálne piči. Oni prežívajú, dožívajú čo? Mladí, že tu nemajú čo žrať, že tu nemajú prácu, že musia odísť. 500 000 ľudí muselo odísť do zahraničia. Tieto babky nezaujíma. Oni chcú dožiť tú smrť, chcú proste privítať v pohode a v komforte. No. A oni majú pohodu, komfort, majú strechu nad hlavou, no tak čo tam po mladých, no mladí nech sa obesia, nech skočia pod vlak, ako táto v Piešťanoch, čo skočila pod vlak, ale vlak ju nezabil, tu zranil, však tu vám to ukážem. No takto. No. A toto je Ficová politická základňa. Tí, ktorí už nič nechcú, len dožiť. Dožiť, skapať a ostatní starajte sa o seba. No a budeme sa starať o seba.